moje meno je Ivo. Vítajte pri Film Reporte. Po roku opäť do Karlových Varov zavítal filmový festival. Prišli sme aj my a opäť vám ponúkame výber zo 180 filmov, ktoré festival ponúka. Filmov, na ktoré sa určite oplatí počkať a ktoré treba vidieť. Prvý deň Karlovarského festivalu sa nesol oznámenie jediného filmu Anthropoid. Najprv na červenom koberci pobláznil dav celá delegácia filmov na čele s režisérom Seanom Ellisom a hlavným predstaviteľom Jamiem Dornanom. Neskôr sa na otváracom ceremoniáli vybraným hosťom režisér, ale aj scenárista a kameraman filmu pred premiérou prihovoril. Hello. Hello. Please sit down. Veľkorozpočtová očakávaná vojnová dráma má určite niekoľko kladov. Cillian Murphy je presvedčivý, film je dobovo aj príbehovo autentický a presný, napätie je budované postupne a snímka diváka jednoznačne nenudí. Akčné scény sú natočené veľmi efektne a ich poriadna dávka. Celkovo sa na film dobre pozerá. Avšak od tak originálneho tvorcu, ako je Sean Ellis, sme určite čakali trošku lepší vizuál. Kamera cez jeden tmavý sepiový filter nepôsobí nejako inovatívne a niekedy až priam kirčovito. Nešťastnou sa nám zdala aj voľba spôsobu rozprávania. Lámavá angličtina pôsobí rušivo, neforemne a kostrbato. Najviac však vadila niekedy až zbytočná a poriadna dávka klišé, rozvoj postavy až príliš okoto predostretý divákovi a snímka mu neponúka príležitosť poriadne sa zamyslieť nad konaním a motiváciou. Tieto klišé momenty sa snažia zakryť občas veľmi deravé a hluché miesta, no robia to snáď ešte horší. Všetko je veľmi priamočiare, dobré a zlé, čierne a biele. A samozrejme sepiové. Film ako jedna z najväčších udalostí na československej kinematografickej scéne trošku sklamal. Priniesol hollywoodský look na cool starú Prahu, avšak čakalo sa predsa len trošku viac, keďže predloha aj štáb boli vysoko kvalitné. Aj napriek tomu však netvrdíme, že Anthropoid je zlý film, ale na Karlových Varoch by uvedený zrejme nebol a nestretol sa s takým nadšeným ohlasom po projekcii, ak by práve z prostredia festival nemal také silné zázemie. Určite z toho vyšiel lepšie ako napríklad Červený kapitán, ale potenciál mohol využiť oveľa viac. Ľadmi zamrznutej vody veľkorozpočtovej československej kinematografie rozhodne nepohol, čo troška zamrzí. Určite sa však oplatí zajsť do kina a snímku si pozrieť a aj užiť. Maybe it was a mistake not to inform you of the danger. She's very young. Vo Varoch má snímku aj svetoznámy Pedro Almodóvar. V roku 1996 tu bol nominovaný na Kryštálový globus za film Kvet mého tajemství. O 20 rokov na to sa tu premieta film Julieta. Almodóvar sa opäť venuje komplexnému rozboru vnímania sveta z pohľadu osudom ťažko skúšanej ženy. Prekrásna Adriana Ugarte nám retrospektívne vyrozpráva príbeh o sile materskej lásky, odcudzení a zlomených srdciach. Vo veľmi citlivom snímku nám Almodóvar priam až chirurgicky precízne ponúka typológiu postav. Pedro trošku starne a jeho najnovší film už nie je tak plný kontroverzie a pre mnohých môže byť sklamaním, ale podľa nás je Julieta jeden veľký malý film. V ťažko skúšanom Afganistane pracoval belgický režisér Pierre Depu 5 rokov. Prináša nám neskutočnú festivalu lahôdku Krajina osvietených. Film sa natáčal na 16 mm materiál a nádherné zábery sú obrovským filmovým zážitkom. Vo filme sú nádherne prelínajú žánrové konvencie, aj keď je film urobený priam až dokumentaristicky, je vystavaný na veľmi dobrom motíve. Mladí chlapci, ktorí prepadávajú karavány na pozadí odchodu amerických vojakov z krajiny. V ťažkom boji o prežitie film vstupuje a vystupuje z fikcie do reality, v pozadí hrá podmanivá hudba a snímka graduje do výborného finále. Film sa predstavil aj na Slovensku v rámci Art Film Festu a snad si ešte nájde cestu aj k nám. Z Afganistanu sa presúvame do západnej Afriky, kde sa v bližšie neurčenej krajine odohráva snáď ešte väčšie peklo. Kari Fukunaga, uznávaný režisér oceňovanej snímky True Detective, nám ponúka veľmi kvalitný film o tom, čo sa deje na čiernom kontinente. What is it that has brought this big family of strangers together? Beštie bez vlasti sú z produkcie čoraz populárnejšieho Netflixu, ktorý po seriáloch preráža aj do sveta filmov. Hlavnou postavou je iba 8-ročný Agu, ktorý zažíva tú najhoršiu tvár vojny z bezprostrednej blízkosti. Poznačený smrťou blízkych, odtrhnutý z náručia matky sa dostáva do spárov gerilovej sfanatizovanej jednotky. Tu vedie autoritatívny vodca v podaní vynikajúceho Idrisa Elbu. Otvorená brutalita a exotické lokácie trochu pripomínajú Mesto bohov, avšak z filmu je cítiť, že z témy dalo vyťažiť o čosi viac. To až tak nevadí. Veľmi dobre prerozprávaný príbeh zobrazujúci skutočné peklo na zemi z pohľadu chlapca, ktorý sa musel stať mužom. Avšak mužom poznačeným vojnou a zlomeným. Výborné je, že ak máte predplatený Netflix, dá sa to pozrieť aj z pohodlia domova. Posledným filmom si diel trošku odľahčíme. Po silných vojnových konfliktov sa vydáme na jeden malý opustený ostrov. Film Swiss Army Man stavia hlavne na bizarnú zápletku, ale ponúka o čosi oveľa väčšie. I needed you to help me get home. Okay, buddy? Okay, buddy. Paul Dano ako stroskotanec a mŕtva prdiaca postavička Daniela Radcliffa, ktorá sa zjaví, keď už hlavný protagonista stratí akúkoľvek nádej, sú ústrednými postavami milej snímky dvojice Danielov, Shainetta a Kvana.
Už z traileru bolo jasné, že film staví na trošku fekálny humor a la Terence and Philip zo South Parku. Avšak film nefunguje len na jednej úrovni a diváka rozhodne nenudí. Príjemný malý filmík so skvelou dvojicou a naozaj prazvláštnymi a veľmi nápaditými scénami. Film je super oddychovka, ktorá viac ako o prežití je o živote samotnom, o láske a hlavne o sile priateľstva. Film v závere úplne mení tempo a celkovú atmosféru a so skvelým hudobným doprovodom je jednou úsmevnou jazdou, pri ktorej mu odpustíte chyby aj chybičky a jednoducho príjemne vypnete a zanechá úsmev na tvári. Prvý diel je za nami. Festival je v plnom prúde a my sa budeme ďalej snažiť ponúknuť vám len tie najkvalitnejšie snímky. Zatiaľ sa majte a ak sa vám relácia páči, dole pod článkom je link na minulý ročník. Majte sa.